Tak sa pozri. Aha, stiahne. Ten si nemal, ne? Keď sa môžem. Aha, tu je vagóny, baba. Tri vagóny. Tu si stane. Farebné. Nech ho tam úplne blízko. Budem strašne takto istiť telefón. Rýchlik! Vidíte, že ide nákladný? Vidíte? A to je iný rušeň. Taký to chodí skoro furt. Tam ide vlak, odtiaľ. Hej. Ale ja viem, že iba takto fotím. Nakladný, to ide pomaly. Osobák! Nech ho tam, kde určite. Vagóny má tento, nejako málo. Štyri. Jeden, dva, tri, štyri. Päť. Jeden, dva, tri, štyri, päť. 5 vagónov má, tak to som sa nejako zmýlil. Košice. Ale to ICčko bude pekné, lebo on nebude stáť, on pôjde tak rýchlejšie. Za chvíľu. No, za také 4 minúty, 5 minút maximálne. A tam ho ešte bude vidno. Tam ho je vidno, takže odtiaľ budeme vidieť ICčko, jak ide. Dobre, to už stačí. Štartni.
je vlak. A tento? No, krásny. To je seba. Mácejko. Vagónov, neviem.